继续，我们到欧洲来看，美国神韵巡回艺术团在斯洛伐克首都布拉提斯拉伐演出，给观众当中的影视界人士留下了特别的印象。他们说，神韵代表了那些华夏子民对祖国的期望和梦想，神韵也给欧洲人带来了内在的平静。电影记者、电影评论家奥尔加斯塔科娃说，演出代表了中国的历史和现状，也代表了那些无法回到中国的华夏子民对祖国的期望和梦想。No a to prepojenie toho sna sa mi veľmi páčilo, že vlastne ten sen, ktorý zobrazovali fyzicky, krásnymi pohybmi, fakt nádherné stvárnenie na vysokej úrovni a k tomu tá krajina, ktorá už je vlastne animácia v ich snoch, tak to spojenie s tou vyššou mocou, vlastne s nebeskou bránou, tak to je krásne, no. Myslím, že mnohí ľudia to pocítia. Mala som pocit, že videla som vedľa mňa Číňanov, ktorí plakali. Tak som sa ich opýtala, že či vôbec boli niekedy v Číne, tak povedali, že áno. 斯洛伐克电视制作人安德烈亚从演出中获得的最深印象十分与众不同。No, čo ma prekvapilo, ale to je zrejme tou odlišnou kultúrou, že som nevidela ten klasický kontaktný tanec, čo je v Európe v balete, že muž a žena. Že som si všimla, že väčšinou boli tie scény, takže zvlášť ženy, zvlášť muži, ale bolo to úžasné. Bolo to iné. Asi pre nás Európanov by bolo dobre trošku viac sa zoznámiť s tou kultúrou. Sála z toho taký pokoj vnútorný, čo my tu veľmi, veľmi potrebujeme. 新唐人记者中原李月，斯洛伐克报道。